Nedeľa ráno. Lafayette a zubačka na Le Night de Aigle. Výťah do výšky 2364 metrov. Ešte posledné úpravy a hor sa do výšin. Pod nami svieže zelené lúky a nad nami pustatina skál, snehu a ľadu. Oproti modrej oblohe sa týči náš dnešný cieľ. Aigle du Gauter. Tete Rose, 3167 metrov. Tak vysoko som ešte nikdy nebol. Na novo upravujeme výstroj, chystáme úvezy a laná s karabínami na feratu. Slnko nemilosrdne praží. Tu začína ľadovec Bionasy a obávaný Grand Couloir. Včera na tomto mieste zahynuli dvaja českí horolezci. Pomaly, rozvážne postupujeme po rozbredlom snehu a vyhriatej skale. Pondelok. Vstávame skoro ráno. Obloha je jasná, plná hviezd. Pomaly postupujeme po ľadovom príkrove k vrcholu. Ticho prerušuje len škrípanie zmrznutého firnu, podávajúceho sa ostrým hrotom cepina a mačiek. Svitá. Obzor sa farbí do ružova. Z doliny vystupujú husté chuchvalce hmly. Pred 8 sme na slnkom zaliatom vrchole. Počasie sa začína zhoršovať. Viditeľnosť okolitých končiarov je už miestami mizerná. Po 20 minútach pobytu na vrchole začínam opatrne zostupovať. Chodník je široký vedva 60 cm, po oboch stranách zrázy o sklone 70-80 stupňov. Chybný krok znamená určite pád aspoň o 2000 výškových metrov. Prudká nočná búrka vyčistila oblohu. Ráno sa prebúdzame do pokojného dňa. Čarovné okolie kempu je balzamom na dušu i ubolené končatiny. Znova a znova neveriaco pozeráme na horské velikány. Raz majestátne sa týčiace poproti oblohe, v zápätí zrkadliace sa v jemne zčernenej vodnej hladine. Tam, že sme boli, posedávame, relaxujeme, doplňame stratené tekutiny a delíme sa o dojmy. Druhý deň oddychu sa vyberáme lanovkou na Aigle du Midi. Slnečné počasie a nádherná viditeľnosť sú našimi spoločníkmi po celý deň. Vyhrievame sa na slniečku a spomíname na ešte stále veľmi čerstvé a hodne silné zážitky.
sledujeme prípravy alpinistov a v duchu im želám aspoň toľko šťastia, ako sme mali my. Naposledy spočívame zrakom na čarovných scenériách hory, ktorá nám našťastie ukázala iba svoju láskavú a prívetivú tvár. A sme jej za to nekonečne vďační. S Bohom, Mont Blanc.